prehliadka bude netradičná, pretože počas našej prehliadky neuvidíte nejaké vystavené exponáty, ale stretnete sa s 3 predstaviteľmi histórie, ktorí sa mohli pochváliť tým, že boli vyznamenaní dračím rádom. Dnes v noci spoznáte 3 postavy z dejín, skutočných členov významných rodov, ktorých drak verne sprevádzal pri ich krvavých životoch. Stretnete grófku, ktorá žila z cudzej krvi, baróna, ktorému jeho vlastné činy zovreli hrdlo ako chvost drakovi, a grófa, ktorému meno dal sám drak. Zriekam sa Boha. Ja povstanem zo svojej vlastnej smrti. Idem ma roztrhnúť od jedu!